Dnes sme prišli pozrieť Jožka Kajkoša k nemu domov, môžeme povedať. A to hlavne preto, že v roku 2012, a tak aj dnes, si myslím, že záujmy Rómov má hájiť predovšetkým Róm, ktorý je z nich, ktorého všetci poznajú. Ale v roku 2012 sme sa zle rozhodli. Som si myslel, že Polák bude presne ten, ktorý bude hájiť záujmy Rómov, ale pomýlil som. Chyby sa stávajú a zistil som, že namiesto toho, aby hájil záujmy Rómov, hájil záujmy svoje. Ale roky poznám Jožka Kajkoša a myslím si, že je jedným z vás. Myslím si, že je jedným z Rómov tak, ako si niekto predstavuje, ako ten život v osadách vyzerá. A my všetci chceme, aby vzťahy medzi majoritou a Rómami boli dobré. Chceme, aby bol poriadok, aby bola práca, aby bolo vzdelanie pre deti. A preto si myslím, že sme sa dohodli dobre, že Jožko rozumie tomu, čo Rómovia potrebujú, my rozumieme tomu, čo znamená kľud a pokoj a poriadok. A tak verím, že spoločnými silami sa nám to podarí dosiahnuť. A že keď bude otázka, ktorú nebudeme vedieť, vyriešiť, tak sa mám koho opýtať. Tak dúfam, že to bude na prospech všetkých. Určite, ďakujem. Ďakujem ti. Hláčo divia z Roma, Otumenge, Pernovo, Kajkoš. Prím ďanen mani má 25 roky. Ďanen, že je bašaukera, Otumenge. Nikda život sa nikaz, naoklam inžom. Som čestno manuš, aká je sofúravá. Den má nody možnosť. Katáva vode, máš kalende, dikhen, že naklaminav. Kera v saláčo, čaká tu menge telero, menge mistes. A selar míri sila, sa kera pedal tu mende. Míre i leha, a šende v leha. Poďme spolu preto niečo urobiť, nech sa to už konečne zmení, nech už sa to posunie dopredu. Pekný deň všetkým. Ďakujeme.